Krásny večer vám všetkým prajem. Vidím, že sa ešte pripájate. Väčšinou vždycky počkám takých pár minutiek, aby sa každý včas mohol pripojiť. Ja vás tu dneska krásne vítam. Dneska budeme mať veľmi zaujímavý webinár, ktorý sa teda týka podľa mňa jedným z najväčších problémov, a to je nadváha alebo obezita. A práve dneska sa pozrieme na to, ako vyzerá celkový proces chudnutia, získate tipy a triky, ako na to, ktoré vám pomôžu dosiahnuť váš cieľ. No a ja teda ešte pustím každého, kto sa pripája a pustíme sa rovno do toho. Takže v prvom rade by som sa vám rada predstavila. Moje meno je Simona Hodošiová a v chudnutí sa zaoberám v podstate už 6 rokov. Pomáham ľuďom, ktorí nevedia chudnúť, pomáham ľuďom, ktorí majú nejaké zdravotné problémy, možno aj je im to ťažšie. No a celkovo som si tak po tých rokoch všimla naozaj, že mnohí ľudia majú tie isté problémy, tie isté veci, prečo im to chudnutie naozaj nefunguje alebo im to nejde. A preto som sa rozhodla urobiť webinár, v ktorom by som vám chcela dať také tajné tipy a triky, čo sa týka chudnutia a čo sa týka toho, ako sa naozaj môžete dopracovať ku svojmu cieľu. Najprv sa ale musíme pozrieť na to, ako vlastne celý tento proces vyzerá a hlavne na to, aby ste vedeli rozlíšiť, či sa vo vašom prípade jedná o nadváhu alebo či sa vo vašom prípade jedná už o obezitu. To si viete naozaj celkovo doma veľmi rýchlo vypočítať aj vy sami, pretože na to nám vlastne slúži BMI index alebo Body Mass Index. Je to index, ktorý orientačne ukazuje číslo, ktoré určuje, či máte nadváhu, obezitu, možno či ste podvyživení, alebo či je vaša váha úplne v poriadku. Naschvál som povedala orientačne, pretože samozrejme tento BMI index neberie do úvahy nejakú svalovú hmotu, no a všetci vieme, že samozrejme aj svaly niečo vážia, takže toto číslo je naozaj veľmi orientačné, ale môžete si to skúsiť teda vypočítať sami doma, veď už viete, či teda máte tej svalovej hmoty veľa alebo či menej, či sa teda toto číslo dá brať ako relevantné alebo nie. Vypočítate ho tak, že si vydelíte telesnú váhu výškou v metroch štvorcových, no a v tomto prípade vám vyjde teda číslo, ktoré je pre vás orientačné a toto číslo vlastne ukazuje, či sa jedná o nadváhu alebo obezitu. Pokiaľ sa rozprávame o nadváhe, tak nadváhe hovoríme vtedy, keď je váš BMI index medzi 25 až 29,9. No a nadváha je v podstate už začiatok naozaj vážnej choroby, ktorá sa potom volá obezita. A samozrejme vôbec nie je dobrá pre naše zdravie, vôbec nie je dobrá pre naše telo. No a vtedy už prichádza taký prvý výkričník, že s tým by sme mali naozaj niečo robiť. No a ďalší krok je teda obezita. Vtedy vám vyjde BMI index vyššia ako je 30, alebo teda číslo vám vyjde vyššie ako je 30. No a v tomto prípade už sa naozaj rozprávame o chorobe, ktorá teda je veľmi nebezpečná pre naše orgány, pre naše telo a celkovo pre naše zdravie. To znamená, že vtedy už naozaj je veľmi dôležité konať. Rada by som podotkla možno také trošičku odstrašujúce informácie, pretože si myslím, že by ste to naozaj mali všetci vedieť. Nie ste v tom sami, pokiaľ máte nadváhu alebo pokiaľ máte nejaké kilá navyše, tak celkovo týmto problémom na svete trpí 39 miliónov ľudí, to znamená, že ich naozaj veľa a celkovo iba v Európe. Je to 60% populácie a to sa nemusíme rozprávať ani o deťoch, pretože keď by sme sa pri tých deťoch zastavili, tak je to dokonca až 340 miliónov detí po celom svete, ktorí naozaj trpia obezitou alebo nadváhou. V každom prípade si myslím, že s tým treba niečo robiť. A nie len preto, že ľudia chcú chudnúť kvôli svojmu výzoru, ale samozrejme aj preto, pretože chudnutie je dôležité hlavne z hľadiska nášho zdravia a hlavne z toho, aby naše telo bolo funkčné, aby bolo zdravé. Pretože celkové udržiavanie zdravej telesnej hmotnosti zohráva naozaj dôležitú úlohu v tom, aby sme boli zdraví a aby sme mali naozaj kvalitný život. Ak by sme sa však chceli pozrieť na to, čo všetko už iba nadváha alebo obezita spôsobuje, tak znova sú to trošičku možno strašidelné predstavy, ale bohužiaľ je to tak,
Nie je to iba o výzore, je to hlavne teda aj o zdraví a to vždycky podotýkam aj svojim klientom, pretože v prvom rade nadváha spôsobuje kardiovaskulárne ochorenia. Dobre viete, že naše srdiečko je orgán, ktorý je životu veľmi dôležitý a bez neho žiť teda nemôžeme. To znamená, že aj týmto spôsobom, pokiaľ máme nadváhu alebo obezitu, tak ho ohrozujeme. Okrem toho je tu diabetes druhého typu, to je to, čím trpí naozaj veľmi veľká populácia ľudí, ktorí majú nadváhu alebo obezitu. Okrem toho sú to dýchacie problémy, myslím si, že veľa z nás to pozná, na schvál hovorím z nás, pretože som si tým prešla tiež. Dýchacie problémy najviac spozorujeme, keď napríklad ideme po schodoch a už s tým dýchom nevládzeme a už sa zadýchčiavame a už nám je všetko ťažké, ťažko sa nám chodí, ťažko sa nám bicykluje, ťažko sa nám robí šport. Okrem toho sú to samozrejme pohybové problémy, pretože naše klby, kosti, svaly trpia, pokiaľ je telo naozaj ťažké a trpia tým, že ho musia udržať. Okrem toho samozrejme tráviace ochorenia, poruchy štítnej žľazy a hormonálne problémy a takisto mentálne zdravie. Mentálne zdravie z toho hľadiska, že ľudia, ktorí majú nadváhu, tak samozrejme nie sú so sebou spokojní. Častokrát to môže viesť až k poruchám príjmania stravy. A veľakrát teda to mentálne zdravie je prvá vec, ktorá je naozaj napadnutá práve kvôli nadváhe alebo obezite. Samozrejme je tam vyššia náchylnosť na infekčné ochorenia, no a bohužiaľ je to ruka v ruke aj s tým, že je tam vyššie riziko nádorových ochorení. Okrem toho samozrejme vysoký tlak, to všetko patrí k tomu, pokiaľ na obezitu alebo nadvahu trpíte. Ešte predtým, ako by sme však začali celé tieto tipy a triky, ktoré by som vám chcela predať, by som začala takou prvou informáciou, takým úplne, ako sa to hovorí, čerešničkou na torte, pretože ešte predtým, ako sa vôbec do chudnutia pustíte, tak je naozaj veľmi dôležité, aby vaše telo bolo v rovnováhe. Čo to znamená, keď povieme telo v rovnováhe? Možno ste to už veľakrát počuli, ale nikdy ste ešte nevedeli, čo to naozaj znamená mať telo v rovnováhe. Telo v rovnováhe znamená, že je teda v stave, kedy sú jeho fyziologické funkcie a procesy vyvážené a stabilné. Tým vlastne dokážeme zabezpečiť telu, že jeho orgány a všetky systémy fungujú správne a to vlastne pomáha samozrejme aj pri ceste ku chudnutí. Pokiaľ máte rovnováhu v tele dosiahnutú, tak táto rovnováha vám predchádza problémom, ako sú únava, podráždenosť, znížená imunita a spomalenie metabolizmu, ktorý je naozaj kľúčový pri chudnutí, ale k tomu sa ešte samozrejme dostaneme. Okrem toho, rovnováha pomáha aj k tomu, aby váš hormonálny systém fungoval správne, takisto udržiava optimálnu hladinu živín vo vašom tele, no a samozrejme všetky telesné funkcie a systémy budú fungovať správne. Túto rovnováhu však treba podporovať. Vôbec nie je samozrejmosťou a preto začneme hneď prvým tipom, ako vôbec dokážete toto svoje telo do takejto rovnováhy dostať. A tento môj tajný tip sa volá balančný olej, pretože tento balančný olej dokáže túto rovnováhu vo vašom tele nastoliť. Keby sme sa na to chceli pozrieť trošičku bližšie, tak úplne presne nastoluje rovnováhu medzi omega-3 a omega-6 mastnými kyselinami. Okrem toho znižuje riziko zápalov, ktoré sú s nadvahou spojené, takisto nastoľuje hormonálnu rovnováhu, no a podporuje teda mastné kyseliny, ktoré sú samozrejme stavebnými jednotkami pri chudnutí a takisto aj pri funkcii rôznych hormónov, ako je napríklad hormón hladu. To znamená, že pokiaľ máte návaly hladu, večer by ste vyjedli celú chladničku, máte chuť na sladké, tak to samozrejme nie je prirodzený proces toho tela a to znamená, že už tam je nejaký problém a práve tento produkt dokáže tento problém hneď na začiatku vo vašom tele vyriešiť. Odštartujme teda tento webinár tak, ako chceme. A to je tým, že sa pustíme do chudnutia, pustíme sa do tej predstavy, že chudnutie je naozaj našim rozhodnutím a že sme sa teda rozhodli, že ideme do toho. A prvým krokom je samozrejme toto rozhodnutie. Toto rozhodnutie častokrát u mnohých ľudí trvá príliš dlho
pretože častokrát sa schýľujeme k tomu, že si povieme od zajtra začnem, budúci mesiac začnem a samozrejme blížime sa aj k tomu obdobiu, ktorý sa volá Nový rok, kedy si ľudia dávajú naozaj predsavzatia chudnúť, teda hlavne chudnúť. Samozrejme, veľakrát to nedržia, ale prosím vás, neodkladajte si to do nového roka, pretože teraz tu je ten správny moment, kedy sa môžete rozhodnúť, že do toho idete, môžete začať robiť kroky pre svoje zdravie a môžete sa rovno pustiť do toho a nie čakať do nového roka. Ja vám garantujem, že počas tohto webináru uvidíte, že vôbec nemusíte upustiť od svojich dobrôt, ktoré sa pripravujú na Vianoce alebo ktoré sa pripravujú na Nový rok, a takisto budete na skvelej ceste k tomu, aby ste boli oveľa zdravší. V prvom rade, čo je veľmi dôležité, je mať cieľ. A samozrejme nájsť niekoho, kto vás môže na tejto ceste podporovať. Takýto podporovateľ vám totiž pomôže prejsť ťažkými chvíľami, keď sa vám nebude chcieť, keď už nebudete vládať, keď už sa to nebude dať, keď už poviete, že toto sa nedá, toto nedám, tak presne tento človek bude stať pri vás a bude vás motivovať. Ja si myslím, že každý, kto vás sem dneska pozval, je práve tou osobou, ktorá vás môže podporovať na tejto ceste, pretože títo ľudia sú samozrejme veľmi dobre zaškolení, vedia, čo robia a samozrejme vám vedia pomôcť práve na tejto ceste. Okrem toho je veľmi dôležité byť veľmi trpezlivý. Tá cesta, ako ste priberali, mala svoj proces a určite netrvala týždeň ani mesiac, preto potrebuje vaše telo zase čas aj aby ste schudli, a aby ste teda vykročili ku svojmu zdravšiemu ja. Dôležité je naučiť sa milovať svoje telo a je to jeden z najdôležitejších krokov, pretože akokoľvek vyzerá, tak je jedinečné a je vaše a pokiaľ ho budete milovať a s láskou sa o neho starať, tak bude šťastné a bude naozaj podporovať tú vašu silu k tomu, aby ste sa k tomu chudnutiu naozaj dopracovali. Myslíte vždycky na to, že každá veľká zmena začína jedným jediným malým krokom a vy máte práve v rukách tento jeden jediný malý krok urobiť. Pokračujeme ďalej, možno ste už o tom počuli, možno nie, ale základom každého jedného chudnutia a zdravého životného štýlu je voda. Niečo, čo je všade okolo nás, máme je teda zatiaľ dostatok, je pre nás jedno dvihnutie kohútika, aby sme si tú vodu napustili. No aj tak to my ľudia teda nerobíme tak, ako by sme mali. A voda je dôležitá hlavne z toho dôvodu, pretože má vedúcu funkciu pre správne a zdravé fungovanie nášho tela. A pokiaľ jej máme dostatok, tak pôsobí pre naše telo veľmi priaznivo. Pokiaľ jej však máme nedostatok, tak spomaľuje náš metabolizmus, máme málo energie a častokrát sa cítime hladní. Možno ste už počuli, že hlad je skrytý smäd. Je to presne preto, že je to naozaj tak. Skúste raz, keď budete mať taký zase svoj záchvat, že musím niečo zjesť, pretože inak umriem. Napiť sa poháru vody. Pokiaľ nepomôže jeden pohár, napiť sa ešte jedného poháru vody. A potom prídete na to, že naozaj to je to, čo dokáže vás zasytiť, čo vás dokáže, teraz nehovorím, že píte iba vodu, samozrejme nie, ale pokiaľ máte takýto nával, tak je to častokrát pretože ste smední, pretože nemáte dostatok tekutín. Voda roznáša v našom tele rôzne živiny a to znamená, že ju veľmi potrebujeme. Okrem toho samozrejme je súčasťou detoxikácie tela, to znamená, že pokiaľ chceme vyplavovať z tela škodliviny, tak potrebujeme takisto veľa vody, no a samozrejme funguje, alebo teda podporuje aj trávenie a takisto funkciu čriev, čiže toto sú všetky veci, ktoré naozaj neodmysliteľne ku chudnutiu patria. Ak chcete vedieť, koľko čistej vody by ste denne mali vypiť, tak si to môžete veľmi jednoducho vypočítať. Je to vaša váha v kilogramoch krát 0,035 alebo 0,040. Aj to je číslo, ktorým si to môžete vypočítať, pretože na 1 kilo ľudskej váhy vychádza 30 až 40 ml vody. To znamená, že to je to, koľko by ste mali vypiť. No a samozrejme je to iné v lete, je to iné v zime, ale toto by mal byť minimum, ktorý teda denne vypijete. Ak sa neviete k tomu dotiahnuť, aby ste tú vodu pili, tak vám môžem dať maličký trik alebo tip. Ja som si kúpila fľašu, do ktorej som sa na prvý pohľad zamilovala a povedala som si, keď raz budem piť vodu, tak jedine z tejto fľaše. To bola moja prvá motivácia. A druhá motivácia bola, že som začala svoj deň vždycky pohárom vody. A
končila som deň vždycky pohárom vody. Pomedzi týmito dvoma pohármi vody som si vždycky napustila tú fľašu, ktorá mala pol litra. Povedala som si, že každý jeden deň vypijem 4 takéto fľaše a okrem toho tie dva poháre a takto začala moja cesta a takto som si to dokázala odsledovať. Dôležité je, aby ste z toho urobili zvyk a pokiaľ sa vám to podarí počas 28 dní, stále každý jeden deň, tak 29. deň to už budete robiť automaticky. Takže nezabudujte na to, najdôležitejšie je v každom prípade pri ceste za chudnutím voda. Poďme sa pozrieť, ale aké možnosti pri chudnutí existujú. Je ich naozaj veľmi, veľmi veľa. Ja som vypísala tie, ktoré sú také najčastejšie, ktoré ľudia naozaj najviac používajú, pokiaľ chcú schudnúť. No a prvou takouto cestou je kalorický deficit. Budeme sa mu venovať ešte trošičku neskôr, ale kalorický deficit vlastne znamená, že príjmete menej kalórií, ako dokážete vlastne z tela vydať. To znamená, že výdaj je vyšší ako príjem. Okrem toho funguje samozrejme a je asi aj najlepšou metódou šport a fyzická aktivita. Bohužiaľ nie každý máme ten čas na tú fyzickú aktivitu. Veľakrát nemáme už silu po práci na tú fyzickú aktivitu a mnohokrát aj naše telo nevládze hneď na začiatku vykonávať nejakú obrovskú fyzickú aktivitu. Okrem toho samozrejme poznáme aj cestu, ktorá sa volá dieta. O tom sa budeme takisto trošičku rozprávať neskôr. No a samozrejme profesionálna pomoc. Tam by som spomenula diabetológov alebo výživových poradcov alebo podobných ľudí. Dávajte si pozor, častokrát, ak budete hľadať práve na internete, tak sú to ľudia, ktorí si možno zaplatili 300-400 eur za nejaký diplom a nakoniec predávajú každému jednému človeku na internete ten istý jedálniček, takže najprv si toho človeka vždycky overte a až potom od neho niečo následne kupujte. Poviem vám ale jednu zásadnú vec a to je to, že dlhodobo nedosiahnete úspech pri chudnutí, pokiaľ si z týchto 4 ciest vyberete len jednu. Tajomstvo spočíva vždycky v rovnováhe, takisto ako v našom tele je potrebné aj v tom, že sa rozhodneme, ktorú cestu si vyberieme. Musíte však vždycky myslieť na to, že chudnutie vôbec nie je trest. Môže to byť naozaj veľmi zaujímavá cesta, ale hlavne ten výsledok na konci vždycky stojí za to, pretože budete oveľa šťastnejší a samozrejme oveľa zdravší. Poďme sa pozrieť ale na diety. Napísala som ich sem pár, aby ste si vedeli predstaviť, aké tie diety vôbec na svete existujú. Ja by som znova podotkla, že dieta je cesta, ktorá teda vás obmedzuje z veľkého hľadiska, pretože už nebudete jesť to, čo chcete, už to nebudete jesť vtedy, keď chcete, alebo si budete musieť teda zapisovať kalórie. Prvá takáto dieta, ktorú som ja si najčastejšie poslednú dobu, je dieta založená na znížení kalórií. Je to dieta, kedy teda, ako som spomínala, tých kalórií príjmete oveľa menej, ako ich dokážete denne vydať. Tu je potrebné si každý jeden deň počítať vaše kalórie, zapisovať si ich, tabuľkovať si ich. Pokiaľ na to máte čas, pokiaľ sa vyznáte, povedzme, koľko kalórií má jedna paradajka, tak samozrejme môžete vyskúšať túto cestu. Táto cesta samozrejme funguje. Otázka je, či to dokážete robiť dlhodobo. Druhá dieta je napríklad dieta s ketogénnym režimom. Vtedy sa rozprávame o nízkosacharidovej strave s vysokým obsahom tukov a bielkovín. Znova musíte vybrať potraviny, ktoré sú teda na to určené, ktoré sú nízkosacharidové a tým spôsobom znova obmedzovať to, čo príjmate. Takisto funguje paleolitická dieta, ktorá vlastne napodobňuje stravu alebo jedla z období paleolitu a tam je vlastne základ meso a meso s mesom a trošičku zeleniny a ovocia. Aj takáto dieta existuje. No a jedna z diet, ktoré takisto existujú, sú teda intermitentný pôst. Tento pôst alebo táto dieta vyzerá tak, že máte rozdelený deň na 16 hodín a 8 hodín. Počas 16 hodín nemôžete jesť, počas 8 hodín jesť môžete. Alebo takisto dieta 5 ku 2. To znamená, že 5 hodín nejem, 2 hodiny môžem jesť. Samozrejme počas tých hodín, kedy môžete jesť, musíte jesť iba to, čo je povolené, nie to, čo chcete. No a okrem toho je to naozaj utrpenie pre telo, takáto dieta, ak ste ju niekto skúsili alebo videli, zažili, počuli, tak toto je z môjho hľadiska dieta, ktorá môže fungovať, ale zistíte, prečo táto dieta nie je úplne najlepšia cesta a to hneď v nasledujúcom slajde.
Poďme sa pozrieť na náš metabolizmus. Metabolizmus je najdôležitejšia vec, ktorú potrebujeme poznať okrem vody pri ceste ku chudnutiu, pretože metabolizmus je súbor chemických reakcií, ktoré vlastne prebiehajú v našom tele a tieto naše reakcie nám zabezpečujú tvorbu energie, rast, opravu tkanín a ďalšie veľmi dôležité životné funkcie. No a pokiaľ teda vy máte akúkoľvek dietu, pokiaľ vy drasticky zasahujete do toho, že chcete chudnúť takýmto spôsobom, že z dňa na deň sa rozhodnem, idem na dietu 16:8, tak v tomto prípade mnoho diét vedie ku spomaleniu metabolizmu a to znamená, že naše telo namiesto toho, aby rýchlejšie spracovalo kalórie, tak začne naše telo spracovávať tieto tuky oveľa pomalšie a to sa vlastne volá cesta k prežitiu. Naše telo si dá taký režim, kedy proste spomalí, kedy proste vypne a začne veľmi pomaličky spracovávať všetok ten tuk, ktorý vo vašom tele ešte ostal a ukladať si všetko, čo vôbec do seba dostane, pretože chce prežiť. Okrem toho, samozrejme, pokiaľ už nemá z čoho čerpať, tak prvé, z čoho čerpá, sú svaly a svalová hmota. A to je presne ten tuk, ktorý začne spracovávať na to, aby sme mali energiu, aby sme mohli rásť, aby naše tkaniva boli opravené a takisto na všetky ďalšie životné funkcie. Preto by som chcela naozaj všetkým odporučiť, pokiaľ si dávate akúkoľvek dietu, dobre sa zamyslite, či to nebude obrovský šok pre vaše telo, či to nebude také, že budete hľadovať, to by ste nemali nikdy, či to nebude také, že naozaj budete si odopierať to, čo vaše telo potrebuje a hlavne pokiaľ už dieta, tak sa hlavne poradte s niekým, kto sa do toho naozaj vyzná. Pri chudnutí zohráva ale úlohu hlavne rýchlosť metabolizmu. Ako som spomínala, dieta častokrát túto rýchlosť spomaľuje. No a zdravá strava, takisto pohyb alebo rôzne účinné látky, ktoré sú určené na zrýchlenie metabolizmu, samozrejme existujú a to je to všetko, ako môžete tento váš metabolizmus zase naštartovať, aby teda vaše chudnutie naozaj mohlo fungovať. Vrhnem sa aj do trošičku nepríjemnej témy, pretože mnoho ľudí si ňou prešlo podľa mňa, pokiaľ ste sa snažili chudnúť a nevyšlo vám to, tak sa to častokrát volá aj jojo efekt. Jojo efekt je, že rýchlo priberiete už schudnuté kilogramy a bohužiaľ častokrát je to práve mnohokrát násobné a jojo efekt je vec, ktorú samozrejme nikto z nás nechce. Ja pri tomto efekte vždy hovorím, pomaly ďalej zájdeš. Je veľmi dôležité vedieť, že naše telo potrebuje čas. To znamená, že vy keď sa rozhodnete, že idete chudnúť a nastolíte si drastickú dietu, chcete rýchle chudnutie, častokrát ženy pred svadbou chcú rýchlo schudnúť, alebo idú nejaký ples, tak chcú rýchlo schudnúť. No a vtedy naše telo naozaj dostane šok a vtedy práve keď ukončíte túto prísnu, rýchlu, drastickú dietu, tak nastane jojo efekt, to znamená, že všetky tieto kilogramy prídu naspäť. Jojo efektu sa dá však samozrejme predísť, pokiaľ je cesta ku chudnutiu udržateľná, takisto vyvážená. Ja som vám už spomínala, že existujú podporné látky, ktoré dokážu naštartovať metabolizmus. No a dneska by som vám chcela dať ďalší takýto tip, ktorý teda možno niektorí z vás už poznáte, možno ešte nie. Sú to produkty, ktoré podporia vašu cestu pri chudnutí. Musím podotknúť, že to nie je zázrak, nie je to ani žiadne kúzlo. Toto sú produkty, v ktorých sa spojila sila prírody a vedy, presne preto, aby ľuďom pomáhali pri chudnutí. No a myslím si, že veľa z vás vie, že v dnešnej dobe už existuje naozaj veľa produktov, pri ktorom vám budú predajcovia sľubovať úžasné výsledky, kúzelné výsledky, kúzelné premeny, všetko bude úplne úžasné, schudnete bez toho, aby ste sa museli pohnúť. Toto tie produkty samozrejme nesľubujú. Je to pomoc pri chudnutí, je to podpora pri chudnutí a je to niečo, čo obsahuje účinné látky, ktoré naozaj dokážeme ukázať, aby ste videli, prečo práve tieto produkty fungujú. Poďme sa pozrieť na to, ako vôbec fungujú. V prvom rade je to teda proces termogenézy. Možno ste už o ňom takisto počuli. Proces termogenézy je proces tvorby tepla.
v tele, počas ktorého dokáže naše telo vydávať energiu. To sú všetky tie kalórie, ktoré dokážeme vydať. A práve túto termogenézu dokážeme nastoliť aj vďaka látkam, ktoré tieto produkty obsahujú. A tým dokážeme zvýšiť aj rýchlosť metabolizmu a takisto zvýšiť spaľovanie tukov. Okrem toho, že tieto produkty dokážu nastoliť proces termogenézy, dokážu znížiť pocit hladu, takisto znížiť chute na sladké, majú detoxikačný účinok, takisto podporujú metabolizmus, zrýchľujú ho, ako som spomínala. Dôležité je, že nie sú náhradou stravy, pretože strava je to, čo naozaj naše telo potrebuje. Nedá sa nahradiť žiadnym šejkom ani ničím podobným. Strava je to, čo naozaj potrebujeme príjmať všetci. Okrem toho majú naozaj najlepšiu kvalitu a veľmi jednoduché použitie. Ak by sme sa chceli pozrieť na tie účinné látky, ako som spomínala, vám chcem predstaviť zo pár z nich, ktoré sa v našich produktoch nachádzajú. A ako som spomínala, nie sú to žiadne kúzla, ale je to naozaj vedecky podporené. Prvou takouto zložkou je napríklad inulín. Je to prebiotická vláknina, ktorá podporuje trávenie a takisto funkciu čriev a takisto črevnú mikroflóru a dokáže znižovať chuť do jedla. Okrem toho sa v našich produktoch nachádzajú aj Garcinia cambogia. Garcinia cambogia je krásny, úžasný rastlinný extrakt, ktorý znižuje chuť na jedlo a podporuje takisto kontrolu telesnej hmotnosti. To znamená, že je naozaj určený na chudnutie. Okrem toho nie je tu síce spomenutý, ale naše produkty niektoré obsahujú aj glukomanan, ktorý sa získava z rastliny koniak. A je to takisto vláknina, ktorá dokáže na seba nadviazať obrovský počet vody, až 50 násobok vlastnej hmotnosti vody. To znamená, že dokáže úžasne zasítiť. Okrem toho naše produkty obsahujú aj malinové ketóny. Sú to vlastne zlúčeniny z malín, ktoré podporujú metabolizmus tukov a jeho rozklad v tele. Jednou dôležitou zložkou je L-karnitín L-tartrát. Je to forma karnitínu, ktorá podporuje transport tukov do buniek a vďaka tomu týmto bunkám dodáva energiu. To znamená, že tuky sa dokážu premeniť na energiu a nie tie svalové tuky, ktoré potrebujeme a ktoré chceme mať, aby sme boli trošičku svalnatejší. A často sa naozaj využíva práve tento L-karnitín L-tartrát aj pri chudnutí a cvičení, čiže je to znova látka, ktorá nie je kúzelná, ale je vytvorená vedou na to, aby chudnutie podporovala. Takisto naše produkty obsahujú chróm alebo chromium picolinatek, možno ste už niekedy o tom počuli. Práve tento dokáže stabilizovať hladinu cukru v krvi, no a okrem toho znižuje aj chute na sladké a takisto L-tyrozín, ktorý je zodpovedný za správne fungovanie štítnej žľazy. To znamená, že aj takúto látku nájdete v našich produktoch. Ak by sme sa na tieto produkty chceli pozrieť trošičku bližšie, tak vám chcem predstaviť dve kávy, ktoré nájdete práve v tejto ponuke. Jedna káva sa volá Europa Joe, má trošičku nižšiu hladinu kofeínu. Druhá káva sa volá Soul Roast, má zase vyššiu hladinu kofeínu. No a myslím si, že vymeniť tú našu rannú kávu za kávu, ktorá nám pomôže vďaka týmto účinným látkam pri chudnutí, je naozaj obrovské plus a okrem toho chutí úplne ako káva. Okrem toho nájdete samozrejme v našej ponuke aj iné produkty, nie iba kávu. Sú to produkty, ktoré majú úžasnú chuť a sú to produkty, ktoré takisto obsahujú kofeín, ako napríklad Berry Blast, ktorý chutí ako lesné ovocie, trošičku maliny. Takisto obsahuje všetky účinné látky na chudnutie. Okrem toho Tropical Blast, ktorý chutí ako ananás a kokos. Je to úžasný drink na leto. Myslím si, že mnoho ľudí o ňom už počulo, videlo, pretože tento produkt je veľmi známy a pije ho naozaj veľmi veľa ľudí po celom svete. Okrem toho máme aj čisto prírodný produkt, ktorý sa volá Skinny You, je v forme kvapiek a tento produkt neobsahuje kofeín, obsahuje kokosový olej MCT, terpény a takisto obsahuje chmeľ, to znamená, že má veľmi zaujímavé zloženie na chudnutie. Okrem toho máme samozrejme aj jeden zázrak, musím to povedať, pretože toto je naša horúca čokoláda, ktorú si samozrejme môžete pripraviť aj zastudená, ale chudnúť vďaka čokoláde, ktorá má iba 14 kalórií, je zázrak. Chutí úžasne, obsahuje všetky látky podporujúce chudnutie, no a okrem toho teda má iba 14 kalórií, to znamená, že je naozaj jeden z top favoritov práve v takýchto chladných mesiacoch.
No a ďalším zázrakom je produkt, ktorý sa volá Hibernate 8, pretože tento produkt je na kolagénovej báze. To znamená, že tí, ktorí viete, že naše telo potrebuje pružnosť, naša koža potrebuje pružnosť, naše nechty potrebujú kolagén, vlasy potrebujú kolagén, tak práve Hibernate 8 je ten produkt, ktorý podporuje chudnutie na kolagénovej báze. Okrem toho podporuje aj kľudný spánok, pretože spánok je takisto veľmi dôležitý pri chudnutí. No a práve preto musím zaradiť tento produkt medzi ďalšie zázraky, pretože takýto produkt 3 v jednom podľa mňa iba tak niekde určite nenájdete. Chcem vám ale ukázať aj takisto môj výsledok. Toto som ja, keď som začínala vôbec poznávať tieto produkty. Mala som 84 kg a mala som naozaj nízke sebavedomie, mala som problémy vyšlapať po schodoch, mala som asi problém so všetkým na svete. Vtedy mi vadilo asi naozaj všetko na svete. No a vtedy práve do môjho života vstúpili tieto produkty, ktoré som užívala teda 7 mesiacov a po 7 mesiacoch som z 84 kg postupne sa dopracovala na 58 kg. Odvtedy si túto váhu držím. Tieto produkty užívam stále, pretože ich naozaj milujem, pretože vidím, že obsahujú látky, ktoré to naše telo alebo moje telo podporujú a takisto mám z nich veľa, veľa energie, čo ako mamička naozaj potrebujem. Takže tieto produkty užívam ďalej, ale hlavne tá zmena schudnúť 26 kg za takúto dobu bola úžasná. Dodalo mi to sebavedomie, energiu, no a hlavne som prišla na to, že naozaj tieto produkty fungujú a počas celej tejto doby sa takisto venujem ľuďom, aby som im ukázala, že sa to naozaj vďaka týmto produktom dá. Toto je taký môj medzi stupienok. Na tejto fotke som už mala zhruba iba takých 72 kg. Už to bolo teda oveľa lepšie, už som sa aj usmievala, už som bola trošičku veselšia, pretože už to nebolo 84. No a moja momentálna forma vyzerá takto. Bez toho, aby som kedy cvičila, to musím povedať, že ja cvičenie úplne nemusím, môj maximálny pohyb sú prechádzky alebo bicyklovanie. Čiže bez toho, aby som chodila do fitka, bez toho, aby som držala akékoľvek diety, nikdy som diety nedržala ani nikdy nebudem zástancom diet, tak vďaka týmto produktom, vďaka správnemu príjmu tekutín a vďaka tej sebalásky a odhodlaniu, že do toho idem, sa stala takáto obrovská, obrovská zmena. Samozrejme, nie som sama, máme tu aj mužskú premenu. Tento muž sa volá Pavel, je to človek, ktorý vidíte, že začínal v podstate úplne od nuly. Samozrejme, on cvičí, naozaj si dáva pozor na to, aby teda mal príjem samozrejme aj bielkovín, na tú svalovú hmotu, chodí naozaj veľa, veľa cvičiť. Momentálne je už z neho aj vyživový poradca. Je to človek, ktorý naozaj zainvestoval nielen do týchto produktov, ale aj do celkového myslenia o chudnutí, o tom, aby vedel naozaj, ako to chudnutie funguje. A takisto vďaka týmto produktom sa nielen podarilo mu schudnúť, ale samozrejme aj dodať si energiu a vypracovať sa potom do takýchto úžasných výsledkov. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Verím, že som vám dala zo pár tipov alebo trikov, ktoré začnete hneď dneska používať pri tom, aby ste sa dostali ku svojemu zdravšiemu ja. Prosím vás, aby ste sa spojili s tým, kto vás na tento webinár pozval. Je to veľmi dôležité. Sú to ľudia, ktorí majú samozrejme všetky tieto informácie a vedia vám naozaj poradiť. No a nezabudnite na to, že chudnutie vôbec nemusí byť utrpením. Práve naopak, môže to byť cesta naozaj plná zábavy, plná nových skúseností, nových vedomostí a okrem toho môžete naďalej užívať to, čo máte radi, dať si perniček, dať si chlebíček, dať si šampanské, vôbec si to nemusíte od seba zriekať a takisto sa môžete dostať ku nádhernému výsledku. Ja vám prajem ešte krásny večer a ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť.